Ahojte všetci, vítajte na mojom kúsku zeme, na mojom kúsku raja. Aby ste si vypestovali zeleninu na 1 rok, potrebujete celý tento priestor, obrovskú záhradu. A preto by sme sa mali ísť pozrieť teraz na náš projekt. Podstatná je práve tá idea celého tohto projektu. Takéto niečo môže mať každý doma. Aj na takomto malom mieste viete organizovať sadenice rozumne. Ako napríklad tak, že posadíte cesnak vedľa jahôd. Máme tu takúto spodnú časť, ktorú nazývame pracovne kochličky. V tejto strane sa tu nachádzajú nejaké koreniny, pažitku, máme tu nejaký petržlen. Vrchný bok sa skladá opäť z ďalšej zeleniny a ovocie. Z tejto strany máme vo vedierku tzv. Slez maurský, ktorý je prilákávač opeľovačov. Takúto záhradu môže mať každý doma, aj na svojom balkóne. Pri stavbe vertikálnej záhrady som sa naučil a najmä si potvrdil, že príroda potrebuje čas. Takúto záhradu si môžete postaviť naozaj veľmi jednoducho a ľahko. Nemusí byť 4 metre vysoká. Rád by som iba tak povzbudil ľudí v tom, aby sa nebali zošrubovať pár dosiek a zasadiť tam pár rastlín. Odvďačí sa im tá príroda a ukáže im, že im to stačí tento priestor.